V maji tohto roka sa do verejného obstarávania na predkladanie ponúk na zhotoviteľa diela novej nemocnice neprihlásila ani jedna stavebná spoločnosť. Tender bol v auguste vyhlásený opäť s upravenými podmienkami. V poradí druhé verejné obstarávanie na výstavbu zdravotníckého zariadenia malo byť ukončené 30. októbra, no posunulo sa na 6. ani skôr na 30. novembra. Termín na predkladanie ponúk na výstavbu univerzitnej nemocnice Sv. Martina sa však predlžuje opäť. Termín sme museli preložiť na 14. decembra v dôsledku toho, že opätovne ten projekt je veľmi komplexný a prišli na nejaké skutočnosti, ktoré by mohli byť nejakým spôsobom diskriminačné pre uchádzača, tak sme zmenili nastavenie toho verejného obstarávania tak, aby sa mohlo zapojiť čo najväčšie množstvo uchádzačov. Predlžovanie termínu teda spôsobilo aj upravovanie podmienok vyhlásenej verejnej súťaže. Pred časom vyhovela univerzitná nemocnica v Martine napríklad aj požiadavkám na zníženie výšky zmluvnej pokuty vychádzame v ústrety tým e, uchádzačom, aby nepodali námietku, alebo ale tra, ak podajú námietku, aby e, Úrad pre verejné obstarávanie rozhodol v náš prospekt, a že sme postupovali v zmysle zákona a umožnili sme dostatočný priestor na e, vypracovanie e, kvalitnej ponuky. K projektu novej nemocnice smeruje aj množstvo otázok, ktoré sa týkajú stavebných detajlov projektu. Chodia nám vyslovene technické otázky, a zatiaľ v rámci toho množstva otázok, ktoré sme zodpovedali, sme neidentifikovali ani my nejaký zásadný problém. Včera sme dostali ďalšie tri otázok, že uchádzači aktívne robia na tých ponukách a nejaké ponuky nám v tomto kole prídu. Ako uviedol riaditeľ Ivan Kocan, proces verejného obstarávania je zložitý a komplexný. Pri tak veľkom projekte je úplne normálne, že sa to verejné obstarávanie nejakým spôsobom posúva v čase, pretože sa objavia nejaké skutočnosti, ktoré, ktoré, v podstate, aby nediskriminovali to uchádzača, tak musíme upraviť to nastavenie tej súťaže. Na výstavbu nemocnice je alokovaná suma 330 miliónov eur, pričom ide o kombináciu finančných prostriedkov z plánu obnovy európskych a investičných fondov a štátneho rozpočtu. Čo sa týka toho budžetu finálneho, tak ten samozrejme bude výsledkom toho verejného obstarávania. My chceme vysúčať toho zotoviteľa čo najskôr. Kľúčový milník na to, aby sme boli v časom harmonograme je podpísanie e, zmluvy so zhotoviteľom v prvom kvartále 24, čiže tú súťaž by sme potrebovali ukončiť niekedy do konca roka. Zároveň v podstate v rámci eliminácie rizík e, my sme pripravili to, že, že časť možno tých vecí ešte riešime in-house, to, čo v podstate potom odovzdáme zhotoviteľovi, aby, aby sa e, urýchlil ten čas. Pláne je začať s výstavbou nemocnice v roku 2024. Do roku 2026 by mala byť hotová hrubá stavba a nemocnica by sa mala spustiť do prevádzky v roku 2028.